si tam potom Dobrý, ahoj. Ja mám taký dojem, že začiatkom 70. rokov. Rameno zbraň. Keď vy budete dávať len polské zbraň a mnohé sa nám dáte rovnacice, ja si to musím ukázať. No minimálne. Minimálne by mala byť. Hej, pozri sa, barberovi. Mnohé zbraň. V nedeľu 26. februára sme si pripomenuli položením vencov pri pamätníku v obci Bzince pod Javorinou miestnej časti Cetuna už 72. výročie partizánskych bojov v tejto oblasti. Tieto smutné a zároveň významné udalosti v bojoch za našu slobodu prišlo podporiť množstvo významných osobností, ako i obyvateľov priľahlých miest a obcí. Nechýbal podpredseda Trenčianskeho samosprávneho kraja a primátor Nového Mesta nad Váhom inžinier Jozef Trstenský, poslankyne Trenčianskeho samosprávneho kraja inžinierka Anna Halinárová, primátorka mesta Stará Turá a doktorka Kvetoslava Hejbalová, zástupkyňa primátora v Novom Meste nad Váhom, prednostka okresného úradu v Novom Meste nad Váhom magisterka Andrea Augustínová, tajomník Ústrednej rady Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov docent inžinier William Longauer, kandidát vied, tretí tajomník veľvyslanectva Ruskej federácie na Slovensku Sergej Nikitin a iní. Uctili si aspoň takouto formou hrdinov, ktorí v každom boji nechali kúsok svojho srdca za to, aby sme my mohli žiť v miery. Zároveň sa tento pietný akt niesol v znamení ocenení, ktoré dostali od Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov ich dlhoroční členovia za aktívnu a neoceniteľnú prácu, rozvíjanie myšlienky národno-oslobodzovacieho boja v podjavorínsko-podbradlianskom regióne a cetunského boja. Pamätné medaile kapitána Miloša Uhra 3. stupňa z rúk predsedu Zväzu vojakov Slovenskej republiky, klubu Nové Mesto nad Váhom Kamila Krištofíka a predsedu oblastnej organizácie Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov v Novom Meste nad Váhom Jána Hulínka prevzali títo ocenení: Emilia Pražienková, Vlasta Sláviková, Vladimír Machajdík a Ján Štokman. Tak ako každý rok, i počas tohtoročných jarných prázdnin od 27. februára do 3. marca Centrum voľného času Stará Turá zorganizovalo pre deti základných škôl prázdninové majstrovstvá detí 2017. Majstrovstvá prebiehali v dopoludňajších hodinách v Centre voľného času, v jednom prípade v miestnej kolkárni a zúčastnilo sa ich 104 detí od 1. do 9. ročníka základnej školy. V pondelok 27. februára sa majstrovstiev v šípkach zúčastnilo 18 detí.
Prvé miesto a titul majster detí základných škôl v Šípkach 2017 získal Juraj Sobotka, 9. A trieda. Druhé miesto a titul prvý vicemajster získal Marek Gajdošík, 2. B trieda. Tretie miesto a titul druhý vicemajster získal Max Vek, 7. A trieda. V útorok 28. februára prebehli majstrovstvá v koľkoch, ktorých sa zúčastnilo 24 detí. Prvé miesto a titul majster detí základných škôl v koľkoch 2017 získal Matúš Kotula, 9. B trieda. Druhé miesto a titul prvý vicemajster získal Dominik Truhlík, 9. B trieda. A tretie miesto a titul druhý vicemajster získal Marián Chudík, 6. A trieda. V stredu 1. marca sa uskutočnili majstrovstvá v Človeče, ktorých sa zúčastnilo 23 detí. Prvé miesto a titul majster detí základných škôl v Človeče 2017 získal Jakub Mikos, 7. B trieda. Druhé miesto a titul prvý vicemajster získal Marek Malár, 6. C trieda. A tretie miesto a titul druhý vicemajster získal Mak Vek, 7. A trieda. Vo štvrtok 2. marca sa majstrovstiev Scrabble zúčastnilo 17 detí. Prvé miesto a titul majster detí základných škôl v Scrabble 2017 získal Juraj Sobotka, 9. A trieda. Druhé miesto a titul prvý vicemajster získal Jakub Mikos, 7. B trieda. A tretie miesto a titul druhý vicemajster získal Max Vek, 7. A trieda. V piatok 3. marca súťažilo v skladaní pucle 22 detí. Prvé miesto a titul majster detí základných škôl v skladaní pucle 2017 získal Jakub Mikos, 7. B trieda. Druhé miesto a titul prvý vicemajster získala Alexandra Molcová, 4. A trieda. Tretie miesto a titul druhý vicemajster získal Juraj Sobotka, 9. A trieda. Víťazom blahoželáme a ostatným deťom ďakujeme za účasť. A samozrejme sa tešíme na majstrovstvá detí v roku 2018. Dňa 18. februára 2017 odohrali mladšie minibasketbalistky Starej Turej ďalšie majstrovské zápasy vo svojej kategórii. Hoci väčšina z hráčok patrí vekovo ešte do prípravky, v zápase 5x5 riadne potrápili lídra tabulky Šamorínsky basketbalový klub Ešbejka Šamorín a podľahli mu len o 16 bodov s výsledkom 37-53. V druhom zápase, ktorý sa hrá systémom 3x3, je to niekedy len o šťastí. V ňom taktiež podľahli 14 tréneri, ale celkový herný prejav na palubovke hodnotili kladne.